Dôležité je, aby sme vedeli, pre akú spoločnosť táto osoba pracuje. A hlavne, ako funguje tá daná firma, v ktorej on pracuje. A či vôbec pracuje. To je dosť dôležitá otázka. Za moju viac ako 6-ročnú prax som sa stretol s veľmi veľa situáciami, kedy ľudia podpísali rôzne zmluvy a dostali nejaký benefit. Dostali 100 frankov, dovačku ako nový klient, alebo dostali rôzne poukazy od Kopu, od Manoru. Veľmi veľakrát sa niečo takéto stalo a potom po roku a pol zistili, že teda naozaj tam mali poistené rôzne veci, ktoré nedokázali, ani keby chceli, nedokázali využiť. Ale mali doma nový mixer alebo nakúpené 2 plné chladničky. Na Facebooku sú ľudia, ktorí dostávajú jednorázové provízie od ľudí, ako som ja. Ja som zamestnaný v určitej spoločnosti a mám rozhodených 20-30 spolupracovníkov, ktorým dávam 100 frankov za každú jednu zmluvu. Nie, my to vôbec nerobíme. My máme vyškolených ľudí, máme školenia každé víkendy, ľudia vedia, o čom rozprávajú a keď nevedia, tak dávajú ľuďom 24-hodinový feedback. To znamená, že zistia si 100% informácie a tým ľuďom to na druhý deň povedia. Čo majú robiť, ako majú robiť a ako im vieme hlavne my pomôcť. Toto je veľmi dôležité. O mnoho dôležitejšie, ako je podpísať nejakú zmluvu, je servis po podpise tejto zmluvy.